štúr, že takýto bod programu sa vôbec prerokováva a mestskom zastupiteľstve sa tady poviem, že čo som poslancom 20 rokov, niečo podobne nebolo. Veľmi ma to mrzí, lebo to sa dosť šíri a tak ďalej všetko. A nie je to dobré na nás všetkých poslancov a vôbec na, tak nazvem teda mesto, štatutára alebo niečo iné. To je prvé. Druhé, čo vám chcem povedať, nie je môj úmyslom ísť proti osobám a nikomu zbližiť absolútne. Ide mi o skutočnosť, o skutočný stav veci a ako veci dať do poriadku. Takže ak to tu niekto cíti, že to je útok na niekoho, alebo že to je úmyslom alebo niečo, prepáčte, nie je to tak a myslím, že tak majú poznanie. Posudzujeme konanie konateľa mestskej SROčky. Posudzujeme konanie, pretože hlavný kontrolor to. Posudzujeme, prečo tak konal, za akým úmyslom, prečo tak robil, prečo porušil predpisy. Je faktom, že konal v rozpore s právnymi predpismi. Niekto koná úmyselne, niekto koná nedbanlivostne, niekto koná určite ozdravenie. Je faktom, že konal netransparentne. Čo to znamená, že niekto povie, že slovo netransparentne, je to zvláštne, atypicky konal, alebo nejako nezreteľné. Je faktom, že konal aj neštandardne. Inak ako sú obvyklé veci pri iných zastupiteľstvách a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko ma irituje k tomu, že pán konateľ neverí. Neverím, preto som sa aj rozhodol, že keď si na nás vystupujem, neverím vašim veciam, medzi inými o stanovách vám povie, hovoríte, že zakladateľské listiny neboli stanovy, zakladateľské listiny prvé mestské obytové podniku, ktorá bola spísaná notárskou zápisnicou, iným notárom než som ja, je spomienka, že spoločnosť vydá stanovy. A tie stanovy boli aj o neskôr vydané a boli aj niekoľkokrát menené. Tak ako mám potom veriť tomu, že stanovy neboli, ale že z tých vynaštia niečo je? Nenevajte sa, hovorím to veľmi otvorene a veľmi ma to vo vnútri takto, že takto sa toto niečo deje. To tretie, čo by som chcel povedať tomu právu, tak neviem, to nech niekto posúdi iný, tak niekto teda ja mám názor, nech posúdi vaše konanie, či ste hospodárili dobre, alebo ste hospodárili normálne, alebo napríklad najvyšší kontrolný úrad, alebo ak nie, tak niekto iný, možno, že aj orgán činný trestnom konaní. Isté, ale tam sami ste to povedali, tam by musela vzniknúť nejaká škoda aj iná. Takže to nech niekto iný posúdi. Našou úlohou poslancov je tu dohliadať, vidieť, kontrolovať a dať urobiť nápravu. A to je hlavne, čo je moja vrdečnička uviec. A o tom ja idem. Ale najviac, čo ma bolí, a čo som upozornil, ale viackrát. Veď my nepoznáme konečného užívateľa výhod, tak sa to teraz modernilo, je to zákon, kto vlastne má osok z mestského majetku. Vy mi viete niektorí povedať, kto je tým užívateľom? Obyčajný advokát, keď uzatvára zmluvu s nejakou spoločnosťou, už musí skúmať, že tá spoločnosť, to sú tí, ktorí mu dávajú kauzu, obyčajný advokát. Je chyba zákonodarcu, že zatiaľ takémuto niečo neprišlo ako povinnosť obcí a miest. Áno, so štátnymi peniazmi je to povinnosť registra užívateľov a tak ďalej. Chyba zákonodarcu. A ešte väčšou chybou, keď tu bol pán Bugár, podpredseda národnej, keď som sa pýtal, že kedy budú aj poslanci a primátori zodpovední majetkovi, že ani to nie je, lebo ani jeden z nás by sme tak nehlasovali, nerobili ani primátor, ani kolegovia, ani vy, pán konateľ, že ako by sme sa inak správali, lebo to je o svojom majetku, nie je o. Ja mám také povolanie, že naozaj ručím svojim majetkom, či veríte alebo nie. A keď urobím z zmluvu, tak je to v zákone, že ja zodpovedám do výšky, pretože som aj poistený. Prepáčte, toto som musel povedať. A to, že ten konečný užívateľ nie je, je chybou na všetky vážení kolegovi. Energetika má za vlastníka VI, myslím, trade, alebo ako to je. VI trade má za vlastníka akciovú spoločnosť, akcionári sú zasa dve SROčky. A prepáčte, tie dve SROčky sú v likvidácii teraz. Opäť dve sa zrazu stali do likvidácie. Môžem ich pomenúť. Je to zhoda náhod? Viete mi teda povedať, kto poberá požitky energetiky a teda mestského majetku? To abstrahuje od ekonomických vecí.
vlastne, čo hovoríte, ekonomika a tak ďalej. Ale tu je nepochybne ešte zodpovednosť, a to som aj na komisii našej povedal, a tým budem končiť. Legislatívna práva komisia zasadla, tieto veci, ako niekto spomínal, my sme sa s tým zaoberali, pritom mi bol aj pán zástupca, mohli ste tí všetci, pritom mi bol Kurbel, obyčajne bude pán zástupca, tak nie zástup pán prednosta, opravujem sa. A rozberali sme túto vec ako z pohľadu, ako vec napraviť, ako vec napraviť. Preto vám, vážení kolegovia, predkladáme za legislatívnu právnu komisiu návrh, ako by mohli znieť uznesenia z tohto zastupiteľstva. Keď hovorím o zodpovednosti, navrhujeme zodpovednosť voči konateľov jednoznačne. Porušil, robil, nehovorím o tých úmyslov a tak ďalej, ako porušil. Bolo sporné, či je konateľom ešte alebo nie. Lebo vy môžete pán primátora odvolať. A tam sme mali pochybnosť, či ešte je konateľom, vzdal sa pred notárom, nezdal sa, ako sa to činá, či pred orgánom a tak ďalej. Preto je tamto prvé odporúčanie, pán primátor, žiada vás, ako teda zastupiteľ schválí, zodpovednostne voči konateľovi postupu. Druhým momentom, na ktorý upozornia legislatívno-právna komisia, je dozorná rada. No čo to je dozorná rada? Ako konáva? Čo to tam bolo? Pán prednosta je tam, pán zástupca je tam zapísaný. Prepáčte. Pán prednosta? Tak mám taký výpis. Prepáčte, ak to tak nie je, dobre. Ale pán Bezerecký tam je. A všetci kolegovia tu na vy. Ako ste kontrolovali dozorná rada? Ako ste kontrolovali, prosím, ak to tak pán prednosta je, prepáčte. A mám asi zlý výpis. Ako ste kontrolovali tieto konanie podateľa, ktoré vám to ukladali? Preto druhý návrh je pán primátor, aby bola odvolaná dozorná rada mestského bytového podniku a náhradená iným. Aby tam ten tretí návrh, to je otázka zodpovednosť. Orgánov, ktoré teda za toto aj môžu. Tretí návrh, ktorý vám chceme predostať kolegovia poslanci, aby sa dali do poriadku veci, napravil sa vzniknutý právny stav, týchto troch zmluvách, ktoré sú najviac spomenuté a dodatkov, ale aj v iných, ktoré lebo hlavná kontrolorka nekontrolovala všetky veci. Ona nevidela to za, ani nemala za úlohu, to verie, ona kontrolovala tie, ktoré sme jej uložili, že konanie konateľa v tých veciach. Teda dať do poriadku, čo sa tu už aj spomínal, že sa to dá ten neprávny stav napraviť. Viete, lebo tam ani nie je neprávny stav. No, akože nič nie je. To nie sú zmluvy. Zákon hovorí, nie sú zmluvy. Takže tam nie je nepravdy niečo napravať. Tak znamená, to bude treba celé znovu prerokovať, treba to celé doporiadku. A tu vás upozorním, pán primátor. A verte, že to nie je proti vám, proti nikomu z vás. Že všetky tie subjekty sa bezdôvodne obohacujú. Mesto poberá nájomné bezdôvodne, lebo neexistuje zmluva. Nebola zverejnená. Mestský bytový podnik, ale keď banka poskytla úver, a neviem, prečo berie úkory, keď neexistuje zmluva, tak je to zákon. A toto si nikto tu neuvedomuje. Ja záverom poviem môj myšlenku na vás všetky, nenevajte sa, vy si to všetci vôbec neuvedomujete tento môj. Prepáčte, že tak hovorím. No a teda to ďalšie opatrenie, ktoré sme teda chceli, navrhujeme zastupiteľstvu, aby bola požiadaná, aby bol pán primátor teda poverený alebo požiadaný, alebo aby podal podnet na najvyšší kontrolný úrad, aby sa preskúmalo hospodárenie s finančnými prostriedkami a s majetkom mesta, majetkou účasťou mesta, mestského bytového podniku odo dne, ako pán Čierkáčer nastúpil do funkcie a ako vo funkcii skončil. To bude na vás, pán, ak sa to schválí. Vy by ste mali ten podnet. Zajme veci nestrojíte na inej strane, stojíte na tej istej strane, ako my, myslím si. Tretie, čo nám chceme požiadať, a to navrhuje zastupiteľstvo, a to má právo výslovne zastupiteľstvo, požiadať kontrolku mesta Sere, aby vykonala tú istú detto, tým obsahom tú istú kontrolu, podobné nástupu konateľa do skončenia jeho funkcie, a takisto nakladanie s majetkom finančnými prostriedkami. Totiž táto kontrola, ktorú prerokováme, to úplne neobstiela všetko. A potom by sme chceli navrhnúť vám, vážení kolegovia, aby pán primátor
zabezpečil už konečne napríklad, aby ten konateľ ako pán Inžier Krajčovič, keď bol konateľ mestský, nemal právo na dajme 10 000 eur, aby ste urobili poriadok, že by aj tento konateľ pre budúcnosť mal obmedzenie o výške treba z 10 000 eur, aby nemohol takéto obchody, takéto obchody robiť a navyše, aby ste zabezpečil, a to je 7. uznesenie, zabezpečil konečne, keď sú tu pochybnosti, úplné znenie zakladateľskej listiny s všetkými právnymi povinnosťami a uložení do zbierky listín. Toto sú odporúčania legislatívnej komisie 7 bodov. Ja s vami, páni kolegovia, tam dal. A chcem ale naozaj povedať ešte, či sa nahnevate, alebo nie. Nepodceňujte túto vec. Mne sa zdá, že vážení kolegovia, páni kolegovia, toho sa poznáme aj ostatní. Mne sa zdá, že vás chytilo niečo a volá sa to syndrom HHIP. Dovolíte, posledne nie, ale... A ten syndrom prechádza do syndromu HIS. Je to hlúposť iniciovaná pozíciou a druhé hlúposť iniciovaná skupinou. To nie je rozdiel, prepáčte, poviem. To HIP znamená, že relatívne normálny človek sa dostane k moci, zblbne, začne žiť v inom úplnom svete, všetci sú jeho nepriatelia, podriadení, kto má iný názor, stáva sa nepriateľom a tak ďalej. A keď sa takýto vidie, v politike to je najmä dosť často, aj hore to vidíme, z druhú ide o skupinu, už skupinu vec, že sa stráti vlastný názor, ale hovorí sa len o tom na prospech a iné a tak ďalej. Hľadajú sa výhody, zásady a tak ďalej. Prepáčte, toto je názor jedného sociológa a mne to tak vypadá, že takto zle rozmýšľate, začnite inak rozmýšľať aj nie je tvrdo všetko takto obhajovať. My máme tu fakty, ktoré toto jednoznačne hovoria, že bol, pomohol a tak ďalej, a to ostatné opomínate. Jednoznačne sú to vážne veci, prepáčte, ja toto som volil mnohem, možno nebudem poslancom a nechcem odchádzať s takýmto syndromom ani ja. Ďakujem za pozornosť.